Dobrý deň, milí žiaci. Ja som Jaroslav Chlupka, profesor chémie a dnes budeme spracovať metodickú jednotku alkoholy, látku pre 8. ročník. Znamená, metodická jednotka sú alkoholy. My si prvo definujeme vlastne, čo sú alkoholy. Alkoholy sú kyslíkaté organické zlúčeniny, ktoré obsahujú hydroxylovú skupinu. Hydroxylová skupina je OH skupina a ona je funkčná skupina pre celú triedu kyslíkatých organických zlúčenín, ktoré menujeme alkoholy. Kyslíkaté organické zlúčeniny sú rozstriedené do triedov a podľa triedov sa vyučujú kyslíkaté organické zlúčeniny. Pre každú triedu máme určitú si funkčnú skupinu. To znamená, že alkoholy majú funkčnú skupinu OH skupinu. Neskorej budeme sa učiť organické kyseliny, ktoré majú karboxylovú skupinu. A tak znamená, že každá trieda organických zlúčenín má svoju funkčnú skupinu. Názvy alkoholom tvoríme tak, že na meno alkánu pridáme koncovku ol. To sú názvy podľa JUPAC-u, podľa Internacionálnej únie pre čistú a užitkovú chémiu. Najprv, čo urobíme, to je homologický rad alkoholov. Znamená, prvý alkohol v homologickom rade alkoholov bude mať jeden C atóm a bude sa volať metán. Aj dodávame koncovku O, pretože je alkohol. Znamená, on sa menuje metanol, alebo po radikálovej nomenklatúri metyl alkohol. Teraz si napíšeme jeho vzorec. Znamená, v molekule metánu, ktorý má jeden C atóm, a ktorý obsahuje 4 atómy vodíka, namiesto jedného atomu vodíka bude OH skupina. A to je vlastne funkčná skupina pre alkoholy. Znamená, tento alkohol potom bude mať štruktúrny vzorec, ako som predstavil, alebo môžeme napísať aj molekulový vzorec. CH3OH. A teraz nech si povieme takto. Prečo som ja nenapísal teraz CH4O, ale som napísal CH3OH? Aby sa videla presne funkčná skupina. Keď vidím funkčnú skupinu OH, znamená tá trieda sa menuje trieda alkoholov. Druhý člen homologického radu bude mať 2 C atómy a vieme, že druhý člen homologického radu alkánov je etán. Znamená, tento alkohol potom bude sa menovať etanol alebo radikálovou nomenklatúrou, bežnou nomenklatúrou sa menuje ešte aj etyl alkohol. Ak si predstavíme teraz jeho vzorec, vidíme, že 2 C atómy, ktoré predstavíme, dodáme funkčnú skupinu OH aj doplníme vodíky. Ja teraz budem kresliť racionálny vzorec, znamená 3 vodíky aj 2 vodíky. Predstavili sme racionálny vzorec pre etanol, ale môžeme napísať aj
molekulový vzorec, a to je C2H5, aj funkčná skupina bude OH. Tretí člen homologického radu alkoholov bude mať 3 C atómy a vieme, že alkán, ktorý obsahuje 3 C atómy, menuje sa propán. Znamená, vytvoríme názov, takže na propán dodáme koncovku ol a dostávame propanol alebo triviálny radikálový názov bude propyl alkohol. Propyl alkohol bude mať 3 C atómy. Dodávame OH skupinu, funkčnú skupinu. Aj znovu predstavujem racionálny vzorec. CH3, CH2, CH2, OH, alebo C3, H7, aj funkčná skupina bude OH. Ak by sme mali teraz nasledovný člen homologického radu alkoholov, bude obsahovať 4 C atómy. Jeho si ešte predstavíme v homologickom rade. A štvrtý člen alkánov menuje sa bután. Znamená, dostávame názov vytvorený, takže dodali sme koncovku na butanol a bude sa menovať butanol alebo butyl alkohol. Butyl alkohol. Obsahuje 4 C atómy. Dodávame hydroxylovú skupinu. Aj dostávame vzorec pre butanol. Čo vidíme z homologického radu alkoholov? Že všeobecný vzorec bude CN, H2N plus 1, aj OH skupina. To znamená, ak nám je metanol, N je 1, tak bude C1, to je CH, 2 krát 1 je 2, plus 1 je 3, CH3, OH. Ak máme etanol, druhý člen homologického radu, N je 2, tak bude C2, H, 2 krát 2, 4 plus 1 je 5, C2H5, OH, propanol, butanol a tak ďalej. Ak by mal 5 C atomov, menuje sa pentanol. 6 C atomov, hexanol. A my homologický rad alkánov vieme, tak znamená, že len pridávame koncovku ol. Všetky alkoholy, ktoré majú viac ako 3 C atómy, znamená, to je alkohol propanol, bude mať konštitučný izomér. To znamená, že sa
líši polohou OH skupiny. Vysvetlíme to na propanole. Ak nakreslím 3 C atomy a dodám OH skupinu, tento alkohol sme už predstavili, on sa menuje propanol. Ale po konštitúcie teraz OH skupina je viazaná za prvý C atom, znamená prvý, druhý, tretí. Čo vidíme teraz? Keď je OH skupina viazaná na prvom C atome, znamená, že jeho teraz názov bude 1-propanol. 1-propanol. Prečo sme teraz dali 1-propanol? Pretože poloha viazanej OH skupiny polohe 1. Ak zoberieme teraz znovu 3 C atomy, OH skupinu môžeme viazať nasledovne. Viažeme za ktorý C atom teraz? Viažeme ho za druhý C atom. Znamená, môžeme numerovať teraz 1, 2, 3. Kde vidíme teraz, že sa nachádza OH skupina? OH skupina sa nachádza viazaná na druhý C atom, tak znamená, že jeho systémový názov bude 2-propanol. Prečo je 2-propanol? Pretože je viazaná OH skupina za C atom, ktorý je druhý v molekule propan. Môžeme viazať na tretí C atom? Nemôžeme. Môžeme viazať, ale znamená, znovu to bude potom 1-propanol. Čo budú 1-propanol a 2-propanol? Znamená, to budú izomery. Keď sme sa naučili písať vzorce a urobili sme si homologický rad alkoholov, povieme si takto, že alkoholy podľa počtu OH skupín môžeme podeliť na monohydroxylové, dvohydroxylové a trohydroxylové. Čo znamená monohydroxylový alkohol? Znamená, že obsahuje iba jednu OH skupinu. Tieto alkoholy, čo sme robili doteraz, znamená, oni sú všetky monohydroxylové. Znamená etanol, CH3, CH2, OH. Znamená, on bude obsahovať iba jednu OH skupinu. Dvohydroxylové alkoholy sú alkoholy, ktoré budú obsahovať dve OH skupiny. To znamená, že si nakreslíme minimum 2 C atomy aj dodáme si dve OH skupiny. OH skupiny, dve OH skupiny nemôžu byť viazané za istý C atom. To znamená, že sme si dali na obidva C atomy. Aj dostávame teraz najjednoduchší dvohydroxylový alkohol a menuje sa, teraz nech vidíme, ako by sa on teraz menoval. Znamená, numerujeme 1, 2 a píšeme si teraz 1, 2 etán diol.
Prečo sme napísali číslicu 1 a 2? V polohe 1 aj v polohe 2 sú viazané hydroxylové skupiny. Etán, lebo má 2 C atomy. A diol znamená, že obsahuje dve OH skupiny. Trohydroxylové a polyhydroxylové alkoholy obsahujú 3 až viac OH skupín. My si teraz predstavíme trohydroxylový alkohol, ktorý bude obsahovať 3 C atómy minimálne a za každý C atóm viažeme po jednu OH skupinu. Doplňame vodíky, znamená, tu nám chýbu 2 vodíky, tu nám chýbe 1, aj tu nám chýbajú 2 vodíky. Čo vidíme teraz? Vidíme, že tento alkohol má viazané 3 OH skupiny v polohe 1, 2 a 3. Znamená, jeho systémový názov bude 1, 2, 3. Keď má 3 C atómy, bude propán, triol. Propán, triol. Čo znamená, že sú OH skupiny viazané v polohe 1, v polohe 2 a v polohe 3. A triol znamená, že sú 3 hydroxylové skupiny. Znamená, monohydroxylový alkohol obsahuje iba jednu OH skupinu. Dvohydroxylový alkohol obsahuje dve OH skupiny a trohydroxylový alkohol obsahuje 3 OH skupiny. Etandiol, budeme sa nasledovnú hodinu učiť o ňom, sa ešte triviálne menuje aj glykol alebo etylenglykol a trohydroxylový alkohol má triviálny bežný názov glycerol alebo glycerín. Už sme povedali, podľa konštitúcie alkoholy delíme na primárne, sekundárne a terciálne alkoholy. Čo bude primárny alkohol? Primárny alkohol bude ten alkohol, ktorý má viazanú OH skupinu za C atóm, za ktorý je viazaný len jeden C atóm. Znamená, že primárny alkohol vždy bude mať CH2OH. Sekundárny alkohol bude alkohol, ktorý za C atóm, kde je viazaná OH skupina, bude mať viazané dva atómy uhlíka, aj bude jeden H. A terciálny alkohol samým tým OH skupina viazaná za C atóm, za ktorý sú viazané koľko uhlíkov? 3 a nebude mať ani jeden vodík. Znamená, primárny, sekundárny aj terciárny alkohol je vlastne podľa konštitúcie predstavený. Keď je CH2OH, hovoríme o primárnom alkohole. Keď je CHOH, hovoríme o sekundárnom alkohole, aj keď je COH, tedy hovoríme o terciárnom alkohole.
Znamená, zopakujeme si, primárny alkohol je ten, ktorý má hydroxylovú skupinu viazanú na C atóm, za ktorý je viazaný iba jeden uhlík. Sekundárny alkohol je ten, ktorý má hydroxylovú skupinu viazanú na C atóm, za ktorý sú viazané dva atómy uhlíka. A terciárny alkohol je ten, ktorý má hydroxylovú skupinu viazanú na C atóm, za ktorý sú viazané až 3 atómy uhlíka. Teraz budeme cvičiť, takže napíšeme názvy pre nasledovné alkoholy. Ja teraz napíšem. Jeden alkohol. Čo vidíme teraz? Tento alkohol obsahuje koľko C atomov? 1, 2, 3, 4, 5 C atomov. Znamená, to bude potom pentán. OH skupina je viazaná za ktorý C atom? Skade budem numerovať? Zľava napravo, lebo tu mi je na druhom a tu mi je až na štvrtom C atome. Znamená, numerujem v najdlhšom reťazci C atomy. A kde sa mi nachádza OH skupina? V polohe 2. To znamená, že on sa bude menovať 2 pentanol. Bude 2 pentanol. Prečo 2 pentanol? Pretože je OH skupina viazaná za druhý C atom. Ideme ešte jeden alkohol. Napíšeme si. Nech vidíme teraz, koľko máme C atomov v najdlhšom reťazci. V najdlhšom reťazci máme 3 C atomy. Aj OH skupina nám je viazaná na druhom C atome. Ale my sme sa už naučili pri názvosloví, pri vytváraní názvov, že v tejto štruktúre máme aj určitú si CH3 skupinu, ktorá sa menuje metylová skupina alebo metyl. My teraz do názvu dodávame najprv polohu metylovej skupiny. Znamená, bude sa menovať 2 metyl, pomlčka, kde je viazaná OH skupina? V polohe 2. Koľko má C atomov v najdlhšom reťazci? 3 propan. O. Znamená, systémový názov pre tento alkohol bude 2 metyl 2 propanol. Čo si môžeme ešte predstaviť. Nech vidíme teraz. Za domácu úlohu si môžete teraz podľa konštitúcie tento alkohol určíme, či je primárny, sekundárny alebo terciárny. Aj tento alkohol taktiež si môžete určiť podľa konštitúcie, či bude primárny, sekundárny alebo terciárny alkohol. Nasledovná úloha nám je napísať racionálne štruktúrne vzorce a určiť podľa konštitúcie, o aký alkohol ide. Prvý alkohol nám je
Prečítame si systémový názov. 2-metyl, 2-butanol. Urobíme prvo jeho. Znamená, bután obsahuje 4 C atomy. Sledujeme ďalej. OL, OH skupina bude v ktorej polohe? V polohe 2. Znamená, dáme si OH skupinu v polohe 2, takže som numeráciu konal zľava na pravo. Ale v polohe 2 máme ešte aj ktorú skupinu? Metylovú skupinu CH3. Keď sme si toto napísali, doplňame vodíky. CH3. Tento nebude mať nič, lebo je už štvormocný. Tomuto chýbajú 2 atómy vodíka a tomuto chýbajú 3 atómy vodíka. My sme teraz predstavili racionálny štruktúrny vzorec tohto alkoholu. Máme daný systémový názov a predstavili sme jeho racionálny vzorec. Nech vidíme teraz podľa konštitúcie, o aký alkohol by tu išlo. Či by bol primárny, sekundárny alebo terciárny. Ešte raz opakujeme si. Znamená, za C atóm, kde je viazaná OH skupina, viazané je koľko atomov uhlíka? 3. To znamená, že tento alkohol bude terciárny alkohol. Dva pentanol znamená nakreslíme si, pentán má 5 C atomov, aj numerujeme si teraz C atomy zľava napravo. Znamená prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý. Kde dáme OH skupinu? Kde napíšeme OH skupinu? Na druhom C atome, lebo je 2 pentanol, znamená znovu OL, alkohol, hydroxylová skupina je v polohe 2. Doplňame si vodíky CH3, CH, CH2, CH2, CH3. Preveríme, či sme nechybili, znamená, všade sú atomy uhlíka štvormocné. A čo vidíme teraz, že OH skupina, ktorá je viazaná na druhom C atome, na C atom viazané sú iba koľko C atomov? 2. To znamená, že takýto alkohol potom bude predstavovať podľa konštitúcie sekundárny alkohol. Teraz si zopakujeme a napíšeme si, čo vlastne si musíte dobre zapamätať. Znamená, čo sú alkoholy, vedieť homologický rad a všeobecný vzorec. Podelenie podľa OH skupín aj dáme si ešte dve úlohy, znamená
čo sú primárne, sekundárne, terciárne alkoholy. Aj piata úloha bude, napíšte systémový názov alkoholu. Dobre, dáme si teraz tak, nech máme viac C atomov. Znamená pre domácu úlohu napíšeme systémový názov tohto alkoholu. Ďakujem pekne.